Teraz si uhačkujeme takéto vrecúško. Budeme začínať od spodu a potom v posledných radoch si vytvoríme toto zaoblenie. Takže môžeme začať. Začneme reťazkou z 15 očiek. Keď máme uhačkovanú reťazku z 15 očiek, môžeme si uhačkovať teraz prvý polodlhý stĺpik do tretieho očka od háčika. A teraz budeme pokračovať jedným polodlhým stĺpikom až na koniec reťazky. Pokračujte a stretneme sa na konci. Budeme mať uhačkovaných 13 polodlhých stĺpikov. Keď máme tých 15 polodlhých stĺpikov hotových, budeme pokračovať druhým radom, uhačkujeme si jedno retieskové oko, otočíme prácu a teraz budeme háčkovať znovu jeden polodlhý stĺpik do všetkých očiek. Začíname hneď tým prvým očkom a pokračujeme do každého očka až na koniec radu. Čiže na konci radu budeme mať znovu 13 polodlhých stĺpikov. Prišli sme na koniec radu. Máme uhačkovaných 13 polodlhých stĺpikov. A teraz budeme tento rad opakovať ešte 4 krát. Čiže celkovo budeme mať uhačkovaných 6 radov s týmito polodlhými stĺpikmi. Takže pokračujte rovnakým spôsobom. Jedno retiaskové oko, otočíme prácu a 13 polodlhých stĺpikov a stretneme sa, keď budete mať tie 4 rady hotové. Takže máme uhačkovaných celkovo 6 radov polodlhých stĺpikov. A teraz začneme s uberaním očiek na obidvoch stranách, čím sa nám vytvorí taký jemný oblúkovitý tvar. Takže uhačkujeme si jedno retieskové oko, otočíme prácu a zhačkujeme prvé dve očká do jedného polodlhého stĺpiku. Takže nahodíme vlnu na háčik, vpichneme do prvého očka, vytiahneme a pokračujeme, nahodíme vlnu na háčik, pichneme do druhého očka, vytiahneme a teraz nahodíme vlnu a prejdeme cez všetkých 5 očiek na háčiku. Rovnako budeme postupovať aj v týchto nasledujúcich dvoch očkách, takisto ich zháčkujeme do jedného polodlhého stĺpiku. Teraz budeme pokračovať jedným polodlhým stĺpikom do 5 očiek. A zopakujeme to isté ako na začiatku radu. Zhačkujeme dve očká do jedného polodlhého stĺpiku. Celkovo dvakrát. Posledné dve očká takisto. Čiže ubrali sme celkovo 4 očká v tomto rade. Uhačkujeme si jedno retieskové oko, otočíme prácu. Tu si prvé očko preskočíme. A ďalšie dve zháčkujeme do jedného polodlhého stĺpiku. Zháčkovali sme dve očká do jedného polodlhého stĺpiku. Teraz pokračujeme jedným polodlhým stĺpikom do troch očiek.
Znovu zhačkujeme dve očká do jedného polodlhého stĺpiku. A do posledného očka si uhačkujeme jedno pevné oko. Takže takýmto spôsobom sme si vytvorili taký oblúkový tvar. To vrecúško bude vlastne naopak. Takto. A teraz si môžeme odstrihnúť vlnu a necháme si dlhší koniec na to, aby sme mohli vlastne pomocou nej potom to vrecúško prišiť. Vytiahneme. A teraz budeme pracovať v tejto časti. Budeme si hačkovať vlastne rovnakú čipku, ako sme si hačkovali na tom tričku. A bude to vyzerať takto. Čiže začneme pracovať teraz zo stredu tohto radu. Takže odpočítame si teraz od kraja 7. očko. Začíname počítať hneď od tohto uzlíka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vypichneme háčik a nahodíme si bielú vlnu. Uhačkujeme si teraz dve reťazkové oká. Ten koniec vlny si vlastne tuto vzadu chytíme prstom, aby sa nám to nevyťahovalo. A teraz budeme hačkovať 6 trojitých stĺpikov do toho istého očka. Medzi nimi budú reťazkové oká, čiže jedno reťazkové oko a druhý trojitý stĺpik do toho istého očka. Za ním znovu jedno reťazkové oko. Takto ešte 4 krát. A za posledným šiestým trojitým stĺpikom už reťazkové oko hačkovať nebudeme. Takže máme uhačkovaných 6 trojitých stĺpikov a medzi nimi 5 reťazkových očiek. Teraz meníme farbu. Zoberieme si žltú farbu. Uhačkujeme jedno reťazkové oko a otočíme. A túto bielu vlastne môžeme aj odstrihnúť a tieto dva konce si môžeme zaviazať. Po prípade si ich môžete obidva obháčkovať. Otočíme prácu. Teraz budeme hačkovať 3-krát nahodený puff stitch do tejto prvej medzery. A hačkujeme okolo tých koncov vln. Potom bude nasledovať jedno reťazkové oko. A pokračujeme takto vlastne do každej jednej medzery. 3-krát nahodený puff stitch. A za ním jedno reťazkové oko. Takže pokračujte takto do každej jednej medzery a stretneme sa na konci. Jeden puff stitch do medzery a jedno reťazkové oko. Máme uhačkovaných 5 bobuliek,
Medzi nimi 4 retiaskové oka a za tým posledným pavstičom už retiaskové oko neháčkujeme. Teraz si môžeme odstrihnúť vlnu. Vytiahneme si koniec. A teraz budeme háčkovať bielou farbou a začínať budeme v rohovom očku tohto ružového radu. Takže začneme si v tomto rohovom očku, nahodíme si vlnu. Umačkujeme jedno retiaskové oko a budeme pracovať teraz do tohto prvého pavstiču. Takže vpichneme doň háčik. Uhačkujeme jeden krátky stĺpik a bolo by dobré, keby sme vlastne háčkovali okolo tohto konca vlny, aby sa nám nevytiahol. Takže uhačkujeme si jeden krátky stĺpik a teraz budeme háčkovať dve retiaskové oka a jeden krátky stĺpik do toho istého očka. Teraz budeme pokračovať do tejto medzery. Umačkujeme jeden krátky stĺpik, dve retiaskové oká a jeden krátky stĺpik do tej istej medzery. Stále háčkujeme okolo toho konca vlny. Teraz znovu do tej bobuľky, jeden krátky stĺpik, dve retiaskové oká a jeden krátky stĺpik do toho istého očka. Čiže takto pokračujeme až na koniec radu. Do medzery a takisto aj do bobuľky. Až kým neprídeme na koniec do poslednej bobuľky. Takže pokračujte takýmto spôsobom a stretneme sa na konci radu. Takže prichádzam na koniec radu a tu vám chcem ukázať, ako do tej poslednej bobuľky háčkovať. Keďže tu máme tento koniec vlny, stále ho treba držať, aby sa to očko neotváralo. A tak uhačkujeme do tej poslednej bobuľky. Jeden krátky stĺpik, dve retiaskové oká a jeden krátky stĺpik. Potom si uhačkujeme dve retiaskové oká, jeden krátky stĺpik do posledného očka. A potom si uhačkujeme jedno pevné oko do tohto posledného rohového očka. Takže obhačkovanie máme hotové. Potom si ho jednoducho takto sklopíme dole. Takže teraz odstrihneme vlnu, zauzlíme, schováme všetky konce a vrecúško si prišijeme na tričko. Takže hotové vrecúško si teraz prišijeme na spodnú časť tej blúzky. Môžete teda použiť ten koniec vlny, ktorý tu máme. Tým, že sa vlastne dostaneme cez pár očiek znovu do toho rohového očka, dostanem sa teda takto do toho rohového očka a potom začneme s prišívaním. Takže začínať budeme z jedného rohu, takto dookola do druhého rohu.
Takže poriadne si prišijeme všetky očká, ktoré máme po krajoch. Môžeme prejsť aj viackrát cez niektoré očká, aby to vrecúško poriadne držalo. A najmä tie horné časti, aby sa potom neoddeľovali. Takže pokračujte takto v prišívaní a potom si prišite rovnakým spôsobom aj to druhé vrecúško. Keď máme vrecúško prišité, rovnakým spôsobom si prišijeme aj druhé vrecúško na druhú stranu.